6. júl sa do kalendára zapíše ako deň, kedy sa parlamentný veterán František Mikloško vzdal mládeneckej slobody. Za manželku si vzal dlhoročnú priateľku Janku, ktorú dobre tajil. Napriek tomu podľa počtu novinárov môžeme túto svadbu nazvať svadbou roka 2007. Svoju nevestu o ruku požiadal na jej narodeniny. Dovoľte, aby som vám predstavil moju manželku. Teraz sa volala Jana Sasinová. Odteraz sa bude volať Jana Miklošková. Toto bolo vyvrcholenie maximálne utajeného plánu. Až do poslednej chvíle totiž mnohí nevedeli a iní stále neverili, že informácie o ženbe Františka Mikloška sú naozaj pravdivé. Prekvapilo, to je strašne slabé slovo. Aj šokovalo je slabé slovo. Toto sa nedá nazvať slovom prekvapenie. To je strata posledného pevného bodu, ktorý tu ešte bol. S ním sme sedeli kedy? Pred 4 dňami? Či kedy to mal tú 60-ku? Zatlkal to veselo. Myslím si, že toto je asi vtip, ktorý mu vyšiel na ostro. Po hodinách čakania sme sa dočkali. František Mikloško odchádzal zo svojho bytu do kostola rozžiarený a za veselého pokriku. Hurá! Je pekná, je milá, je dobrá. Je zo Severnej Moravy. Som spokojný. Hoci na obrad prišli novomanželia osobitne, von už vychádzali ruka v ruke. Zdá sa, že pani Mikloškovú tlupa novinárov prekvapila a trošku aj sklamala. Som si myslela, že to bude skutočne len úplne súkromná záležitosť. Spojené štáty by nás mohli angažovať v hľadaní Bin Ládina. Manželia Mikloškovci teda svoje životné šťastie našli a František Mikloško po dlhých rokoch bude mať aj vlastný televízor. Som veľmi šťastná. Televízor má moja manželka, čiže budeme chodiť ku nej na byt, čo bude naše víkendové sídlo. Kvety a dary, aj to patrí k svadobnému dňu. A tak sme svojou troškou prispeli aj my. My ste spokojní a šťastní. Ďakujem. Všetko dobré. Držte sa. Všetko dobré. Hoci vďaka sympatickej polovičke by František Mikloško spĺňal všetky podmienky na prezidenta, takýto zámer jednoznačne vylúčil. Napriek tomu, že už mám prvú dámu, na prezidenta kandidovať nebudem. Lucia Máková, Iveta Krupová, televízia Joj.